Vítajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako naniesť náter na podlahu pomocou EP Coating od Epodexu. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B, EP Coating, farebné pasty, zásobník na farbu, predĺžovacie tyče, valček s rukoveťou, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Podklad musí byť rovný, nosný, suchý, s dostatočnou ťažnou a tlakovou pevnosťou a čistý. Prach, olej, masnuta a uvoľňovacie prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými metódami. Náter pozostáva z dvoch vrstiev. Začnite prvou vrstvou. Nalejte celý komponent B do komponentu A. Pridajte farebné pasty v odporúčanom množstve, aby ste zafarbili materiál. Celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes prelieť do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a rozotrite ho stierkou na povrch. Potom ho tenko rozotrite valčekom krížovým spôsobom. Nechajte prvú vrstvu vytvrdnúť pri 20 stupňoch Celzia minimálne 16 hodín, maximálne však 36 hodín. Ak sa druhá vrstva aplikuje po viac ako 36 hodinách, prvá vrstva sa musí prebrúsiť. Postupujte s druhou vrstvou rovnakým spôsobom. Potom nechajte materiál úplne vytvrdnúť. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme vám príjemnú prácu s našimi produktmi, váš tím Epodex.